Pokus o likvidáciu únoscu skončí neúspechom. Skoro si mi zabil ženu s nenarodeným detskom, si spokojný? Ale pravda. Uisťujem ťa, že všetky dohody platia. Si policajt, tak pátraj! Podľa mňa to s ním bolo celé inak. Nesmie byť odhalená. Dúfam, že vieš, čo robíš, lebo ja to vedieť nechcem. Všetci tu skapeme. Ústup! Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.